máte za sebou. Vzadu to bolo veľmi rýchle, aj čas máme pekne rýchlejšie. Na pravej strane 14.32 a výsledok, myslím si, že najlepší čas v tejto sezóne ligovej 14.54. Drženice muži 14.54. Teraz na príprave už vidíme All Stars. No a potom to príde. Domáci sa už idú chystať, Zápoš takisto vypadá sa rozbehať. A za chvíľu príde All Stars muži na prípravu domáci. Preto to bolo. No, moc dobre, kamaráde. Dobre, ja to nahrávam. Idem sa vyčúrať, ale nie na to. Pusti tu zdravie dolu, tu sa nám pejde. Hej, ako to pozerám? Tak toto bude zaujímavý pokus, pretože túto dvojku akože na sani vidím asi prvýkrát v živote. Chlapi, už ste spolu išli, nešli? Tak si to natrénujte, veď ako to sa dá v tej pohode. Žiadna nasilovačka, hej, ani nič podobné, normálne klasika, stará, zakrutíme koš. A urobíme 13.50 ako nič. Dole tak zbreklo, ty to je strašné. Zatiaľ vás je nejako málo, nie? Ono tu už All Stars je na 35 rokov neznamená, že máte pol hodinu prípravy, hej? No, All Stars sa nám už pomaličky, ale isto dáva dokopy. Prichádza aj stroj. Chlapov bude tlačiť dopredu stroj z Turčianskych Teplíc. To je dobrá mašina, kamarát. Ja sa ešte spýtam, či dneska budete bodovaní, alebo nie. Dneska budú bodovaní, alebo nesplnili podmienky. Dneska žiaľ aj budú. All Stars má také špecifické podmienky v lige na bodovanie, ale dneska ich údajne splnia, takže budú sa im zapisovať body do ligy. A aj All Stars je účastník Československej jazyckej ligy, aktuálne 10. miesto, 1997 5. miesto, Malý Lepaš 4., Nová Dedina 8. a v Krupine minulý týždeň až 13. miesto s časom 16.22. Dneska sme v Štefrutove, 8. kolo Československej jazyckej ligy, takisto 8. ročník súťaže o putovný pohár primátorky Banskej Štiavnice. Na 35. A do konca súťaže nás delia už len dve družstva. Toto je jedno z nich, All Stars, a potom prídu domáci. Prihlásení, tak už ideme za tým. Čo si, za 14 sekúnd ani nedobehnem dopredu. Bez ničoho. 10 sekúnd. Áno, to bolo ťažké nasať, vieš?
taký dôchodca ako pán Krusno, no? Frajeri, tak to ty chodí. A kúkaš za pol deci, odžúvali. All-Star, najskôr som musia hrknúť to pol deci a vyšli. Áno. B spoje a všetko to okolo Bčka má národky. Všetko najlepšie. Ja sa chcem dopredu ospravedlniť mojim chlapcom, s ktorými súťažím už roky, že ak to dneska pôjde, tak len kvôli ním, lebo ich mám strašne rád a alkohol je až na poslednom mieste. Ďakujem. Ale tak dúfame, že to vyjde. Tak isté prsty, pevné ruky. All Stars Team má základňu nachystanú. Presunú sa nám všetci na štartovú čiaru. Ešte príde fotka. Časomieru máme pripravenú. All Stars Team a ich pokus v Šteflutove. Sekunda tam bola určite. Tak, a že aj All Stars. Prvýkrát spolu v takomto zložení rýchlejšie na pravej strane 14-17. 14-17. A na ľavej strane mladí chalani boli obidvaja útočníci a 15-09 až. Vidíš to? Ale veľmi pekný čas, dajme potlesk, ozaj, starí páni. Na pravej strane 14-17 za výsledok pre tento. Aj vy domáci tam hore v domoch. Šteflutov ide na štart. Nebudem veľmi znervozňovať, viem, že to máte radi. Ideme dole, ja budem pískať, prieskať. Dneska sme tu všetci v Banskej Štiavnici v šťastí Šteflutov. Toto je posledný útok, na ktorý sa bude nejaké družstvo dneska tu na tejto súťaži chystať. Je to domáci tím, chlapí zo Šteflutova, ktorí robia veľmi, veľmi dobré meno nielen v Banskej Štiavnici, ale hlavne tejto časti Šteflutov. Minulý rok vynechali jedno kolo ligy, teda jeden ročník. Tento rok sa do nej opäť vrátili. Niektoré výsledky boli veľmi, veľmi pekné, niekedy sa nezadarí, ale vravím, tento rok sa ide liga na jeden útok, predtým sa išli útoky dva, bral sa vždycky ten lepší pokus. Takže tie výsledky v dnešnom alebo v tohoročnom ligovom ročníku sú také hob alebo trop. Aktuálne v lige 6. miesto, body 61, v Kesove 9, v Branči 8, Vymeli 3. miesto. Turčianske Teplice 2. miesto, Malý Lapáš 11. V Novej Dedine prišlo Enko, roztrhla sa im Hanica. V Krupine 14,99 6. miesto, no a dneska sú tu oni doma. Budú chcieť ukázať veľmi dobrý výsledok. Ja tu mám tabulku alebo výsledky aj spred 2 rokov. Kedy to tu síce vyhral Malý Lapáš s časom 14-16, ale chlapi domáci zo Šteflutova boli druhý s časom 14-17. Ono dneska, keďže vidíme, že Turčianske Teplice capli 13, tak dneska by to nestačilo na prvé miesto, ale dneska sa tu tá 13 spraviť dá. Toto je to miesto, na ktorom trénujete vy. Teda vlastne vy trénujete, ako sme sa bavili, trénujete na súťažiach, ale začínali ste tu, poznáte domácu pôdu a všetci sa tešíme práve na tento váš útok Šteflutov na základí. Oni majú radi takúto hudbu, vieš? Všetci žltí mám takto si baví. Electronic house, tomhle, adrenalin.
Na základni už prebieha kontrola a posledné prípravy. Neviem, čím to je, ale keď chodím komentovať, tak vždycky cítim s tým domácim družstvom, ktoré som nervózny aj za nich. Ale tak verím tomu, že všetci budú držať peste a že ukážete pekný čas. Vy ste tu doma a toto je váš čas, váš pokus. Odfotení sme, časovieru máme pripravenú. Dámy a páni, toto sú vaši domáci Štefultov. Všetci netrpezliví, ale 13-ka to nebude. Na pravej strane 14.05 a výsledný čas chlapom zapisujeme z ľavej strany 14.53. Nevadí, zatlieskáme, to sú vaši chlapi. Hanbu ste nespravili, ozaj je to pekný čas. Ešte raz si zopakujeme rýchlejšie na pravej strane 14.05 a výsledok pre tento tým 14.53. Toto bol Štefultov. Čo to nám chýba, rozumieš ma? Teraz si dáme chvíľočku pauzu, aby sme spravili výsledky a podobne potom si dáme nástup vyhodnotenia, všetko, čo s tým súvisí. Zatiaľ ďakujeme. Geniálne to bolo, podľa mňa tam nebola žiadna chyba, ja neviem. Ja som jenom to potrel. No a ak dobre pozerám, tak tretie miesto v mužskej kategórii už patrí Lackovu. Na druhé miesto sa posunuli Turčianske Teplice. A 112 bodov má Polný Kesov. A Teplice majú koľko? Teplice majú 92. Tak a teraz poďme na výsledky celkovej súťaže 8. ročníka o pohár primátorky Banskej Štiavnice. Najprv kategória ženská, umiestnenia. Na 8. mieste Branč, môžeme tlieskať. 7. miesto Krupina, 22,72. Na 6. mieste 21,50 Brehy. Na 5. mieste Devičie 18,68. Na 4. Polný Kesov 18,50. No a teraz poprosíme vystupovať. 3. miesto dneska Babenky z Malého Lapáša 17,73. Všetky tri môžu. Babi, poďte, miesta je dosť. Okrem gratulácií získavate finančnú odmenu a pohár.
Poďme na druhé miesto, neligový účastník, veľmi krásny čas. Dneska hneď prvý útok, čas 16:72, Trnava Hora. Zobere Zacho. Tamto vedľa. To je druhé miesto. Takisto Zacho za Trnavu Horu okrem gratulácií získava finančnú odmenu a pohár. No a dneska jednoznačne baby predviedli nádherný útok, ešte nádhernejší čas, posunuli si svoj osobný rekord. Čas 15:93 tu dneska v Štefultove, baby Turčianske Teplice. Turčianske Teplice! Ňa, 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 ňa! Turčianske Teplice! Ňa, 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 ňa! A opäť okrem gratulácií získavajú finančnú odmenu, pohár. Gratulujem vám prvý. To potom máš doma. Teraz nám trošku zapozujte. Toto sú prvé 3 miesta tu, dneska na Štefultovej ženskej kategórii. Ešte raz Malý Lapáš, Trnava Hora a Turčianske Teplice. Turčianske Teplice! Tok Malý Lapáš. Opäť môžeme tlieskať 13. Brehy, takisto nedokončený útok. Na 12. mieste dnes Krupina 25:71. Potom 11. Nová Dedina 21:70. 10. miesto Trpín 18:26. 9. miesto Polný Kesov 16 sekúnd presne. 8. miesto Branč 15:97. 7. miesto Imel 15:79. Na 6. mieste Old Stars 15:09. 5. miesto dnes patrí Devičiu 14:80. Takisto si posunuli svoj osobný výkon v tomto roku. 4. miesto, takisto krásny čas, najlepší čas v tomto roku v ich ligovom ročníku. 4. miesto Drženice 14:54. No a 3. nesklamali, nespravili hanbu. Dneska domáci Štefultov 14:53. O jednu jedinú stotinku dali Drženice. Drženice sa im to budú snažiť určite vrátiť, pretože o 2 týždne je súťaž u nich. Ligové kolo je v Drženiciach. Štefultov, poďme všetci. Poďte. Poďte sem. Tam nechoď radšej, nechoď tam. Dozadu. Kto preberá? Aby som výšku vyrovnal. Daroz. Najmenší háč. Taký škaredý pohár. A opäť gratulácie, pohár a finančná odmena. Dneska čas 14:32 stačilo len na druhé miesto a obsadil ho Lackov. Pohár zoberie Lenka. A opäť gratulácia, pohár a finančná odmena. Pravili, že sú tu ideálne podmienky, že sa tu dá spraviť vynikajúci čas. Pokusili sa o to viacerí, nevyšlo to Lackov. Potom prišli Turčianske Teplice a zaplatili čas 13:67. Turčianske Teplice. Môžeme kľudne povedať, že Štefultov dneska patril Turčianskym Tepliciam, pretože berú poháre za prvé miesta v obidvoch kategóriách. No a v tej mužskej, okrem gratulácií, finančnej odmeny a poháru získavajú ešte aj ten pohár putovný. Pohár putovný! Ale viete, že aj nám sa dá rýchlo Turčiansky? Ja vás opäť poprosím, nejak sa tam dajte dokopy, aby sme spravili nejaké spoločné fotky.
Poprosíme. Hlavý prúd ženský Turčianske Teplice. Môže sa lízať. Veľmi pekný nástroj, 15.50, wow. Niektoré mužské týmy s tým majú problém dať taký čas. V kategórii S Turčianske Teplice a hlavý prúd. Takisto 13.62, klobúk dole. Turčianske Teplice! Turčianske Teplice! Turčianske Teplice! Tak, pre dnešok odo mňa všetko, ja by som ešte odovzdal mikrofón pomácim, aby sa oni rozlúčili s vami. Za mňa boli ste super, ahojte niekde inde. Hladino.